Prvé kolo na MX Open vo veľkých URCiach. To je moment, keď sa každý snaží získať čo najviac miest. Rampa padne, všetci idú naplno a v prvej zákrute už nie je priestor na rozmýšľanie. Prach, kontakt, chyby, jazdci vedľa teba, musíš reagovať takmer okamžite a byť proste dravý a obozretný. Nie vždy vyjde všetko podľa plánu, ale presne o tom je závod. Hlavne nepanikariť, pozerať dopredu a bojovať až do konca, až do šachovnicovej vlajky. Takže sa pekne uvoľni, usaď a pozri si do konca toto moje prvé kolo, ktoré bolo zaujímavé. Okrem toho, že som zjazdil s teplotou, tak ešte pred 3 dňami som mal nohu v sadre, takže to teda kotník, nemám ho zlomený, ale inak URC bol prvý taký teplý závod, že bolo normálne počasie, za čo to bolo akože pecka, že konečne sme nemuseli mrznúť ako v beloch. Trať bola super a pripravili ho dosť lepšie ako zvyčajne, väčšie drážky, ale super. Ja som sa s tým trápil, keďže som bol bez tréningu, iba v stredu mi dali dole sadru, takže to bolo trápenie, k tomu chorí, teplota, ale užil som si to aj tak. Bolo vás tam kopec ľudí, kopec fanúšikov, takže vďaka. A tu už máme cieľovú lavicu, takto vyzerali URC tento rok. Čo na ne poviete, napíšte do komentára. Vidíme sa pri ďalšom videu.